Dobrý deň, vítame vás na krátkej ukážke špecializovaného softvéru Envita, ktorý vám prináša jednoduchú a spoľahlivú evidenciu odpadov. Cieľom tohto videa je vám predstaviť modul odpady, ktorý slúži na legislatívnu evidenciu odpadov. Evidovanie odpadov v softvére Envita vám výrazne zjednoduší vašu prácu a odbúra administratívu. Ako môžete vidieť, modul odpady sa skladá z dvoch častí. Vo vrchnej časti máme zoznam katalógových čísel odpadov, sú to všetky odpady, ktoré vznikajú na území obce. V spodnej časti potom máme zaevidované jednotlivé dávky odpadov, teda jednotlivé zvozy, za každé katalógové číslo odpadu zvlášť. Naším hlavným cieľom je zjednodušiť vašu prácu, preto v spolupráci so spoločnosťou Kosit špeciálne pre vaše obce ponúkame aj možnosť importu vašej evidencie. Vďaka importovaniu evidencie vám odpadne starosť s jej manuálnym vyplňaním. Import evidencie funguje tak, že vaša zberová spoločnosť vám každý mesiac pošle súbor, ktorý obsahuje evidenciu všetkých odpadov, ktoré od vás v danom mesiaci vyviezla. Vám následne stačí len súbor stiahnuť a načítať priamo do Envity. Import vykonáme stlačením ikony Import evidencie, kde následne vyberieme súbor, ktorý nám poslala zberová spoločnosť. Následne ešte vykonáme kontrolu dát a keď všetko prebehlo úspešne, môžeme súbor importovať. Ako môžete vidieť, je to veľmi jednoduché. Po načítaní údajov Envita automaticky vytvorila celú evidenciu. V rámci Envity vám taktiež prinášame všetky potrebné tlačové zostavy. Jednoducho, cez ikonu tlač si môžete zvoliť evidenčný list odpadu, ohlásenie o vzniku odpadu a nakladania s ním, výkaz na štatistický úrad alebo úroveň vytriedenia odpadov. Navyše vám ako spoločnosť Inisoft garantujeme, že všetky výstupy z nášho softvéru sú vždy v súlade s platnou legislatívou, nakoľko náš softvér neustále aktualizujeme. Evidovanie v softvéri Envita vám prináša značné zjednodušenie práce, šetrí vám čas a zabezpečí správnu evidenciu odpadov. V prípade otázok neváhajte kontaktovať našich obchodných zástupcov. Tešíme sa na spoločnú spoluprácu a veríme, že vám Envita pomôže.